Skrátka venovať, psi vám zjedli peniaze, vyhodili ste ich, no rôzne veci sa s nimi dajú robiť. No ale čo potom s tými bankovkami, ak máte takú rozžutú bankovku po psíkovi, tak vlastne zisťovali sme u Dominiky Duchovej z Národnej banky Slovenska, že vlastne kedy sa tá bankovka považuje vôbec za poškodenú. Poškodená bankovka sa vymieňa vtedy, ak je viac než 50% z nej. Čiže ak chýba bankovky viac ako 50%, vtedy sa už